ukážky ľuďom. No a keď budú mať chuť si treba z nejaké detičky niečo udratovať, tak môžu si treba udratovať nejaké malinké srdiečko, ktoré im rádi predvedieme, ak sa to vyrába. Pekne. Môžu si u nás zakúpiť nejaké drobné výrobky. Výglašský zámok je ale v súčasnosti je prestavaný. Lišička. Pozri, aký pekný betón. Parádna. A trpátiky. 50-70 ročný šamel, šmýpulvaný, rozebraný, zrepasovaný komplet. Je toho? A teraz si dáva, toto je ručné, normálne štete. Na čo to vyjde tak ručné? Ideme. Ďakujem.